Globálna ekonomika je v chaose. Celé krajiny sú na pokraji bankrotu, ktorého príčinou sú obrovské dlhy. 77% ľudí v západnom svete zápasí, aby malo dosť peňazí na svoje výdavky a 40% rodín míňa viac, ako dokáže zarobiť. Dlh dosiahol rekordné hodnoty. Súčasná recesia predefinovala našu finančnú budúcnosť. Dni finančného pokoja už máme za sebou. Pracovná istota, penzie a bezpečné investície sú luxusom minulosti. Okrem finančnej nestability narastá znepokojenie zo zdravotných problémov. Stres a porucha spánku sú tak bežné, že ich považujeme takmer za samozrejmosť. Narastá obezita a počet ľudí bojujúcich s rakovinou, srdcovými infarktami, mŕtvicami a cukrovkou rapídne vzrástol. Teraz viac ako kedykoľvek predtým musíte prevziať kontrolu nad svojím vlastným osudom. Iba vy môžete zmeniť svoj život. Iba vy si môžete vybudovať pracovnú istotu a vytvoriť si pre seba a svoju rodinu zdravie a životný štýl, o ktorom ste vždy snívali. Toto je váš začiatok. Vitajte v Kyani, medzinárodnej spoločnosti, ktorá pôsobí v oblasti zdravia a wellness a pomáha tisícom ľudí po celom svete zažiť viac. Viac zdravia, viac bohatstva, viac života. Kyani. Príbeh sa vlastne začal pred niekoľkými desiatkami so skorými koreňmi svojich zakladateľských rodín, z ktorých každá dosiahla obrovské bohatstvo. Ešte dlho predtým, než boli oboznámení so sieťovým marketingom, Kirk a Jim Hansen budovali na pokorných základoch, ktoré pre nich pripravili ich rodičia. Vypracovali sa z malej rodinnej firmy na jedných z najväčších nezávislých ropných distribútorov v Amerike. Kirk bol nápomocný v rozširovaní rodinného podniku, aby zahrnul aj portfólio nehnuteľností, ako sú reštaurácie, hotely a autoumývárky. Rodina Taylorovcov dosiahla rovnakú úroveň úspechu ako Hansenovci. Priviedli svoje zemiakové farmy na úroveň jedných z najväčších v Amerike. Teraz vlastnia takmer 30 000 akrov obrábanej pôdy a spestrili a rozšírili svoje podnikanie o ďalšie plodiny a chovajú jedny z najkvalitnejších stád dobytka v krajine. Obe rodiny pohltila vášeň k produktom a odvetvie sieťového marketingu. Pochopili, že pre nich dosiahnutie veľkého úspechu znamená najprv obohatiť mnoho ľudských životov väčším zdravím a väčším bohatstvom. S dnešným šialeným životným štýlom čoraz viac ľudí pociťuje nedostatok času a znalostí, aby sa uistili, že získajú tie správne živiny, ktoré potrebujú. To vytvára obrovský dopyt na trhu s vysokokvalitnými doplnkami výživy. Ako jeden z najväčších priemyslov na svete, zdravie a wellness je čím ďalej väčší. Vďaka celosvetovým tržbám presahujúcim 2 bilióny amerických dolárov v roku 2012 a podľa prognózy, že sa v najbližších 10 rokoch zdvojnásobia. Tieto čísla dokazujú, že si ľudia na celom svete uvedomujú, aké je dôležité udržovanie kvalitnej stravy a žiť zdravým životným štýlom. Čo ak by ste mohli byť súčasťou skúseného tímu, ktorý poskytuje potravinové doplnky, ktoré naozaj fungujú? Tím, ktorý pozná priemysel a má stále sa rozširujúcu víziu budúcnosti. Ten, ktorý vo vás verí. Počúvajte veľmi pozorne v najbližších niekoľkých minútach. Z pôvodného aliašského slova, ktoré znamená silný liek, spoločnosť Kyani ponúka revolučné produkty, ktoré skutočne menia životy. Kyani Sunrise je pozoruhodný produkt pozostávajúci z divokej aliašskej čučoriedky, ktorá je veľmi dobre známa pre svoje nutričné vlastnosti. 9 ďalších rastlín z celého sveta ako granátové jablká, aloe vera a goji, rovnako ako esenciálne vitamíny, robia tento jedinečný produkt ideálnym začiatkom každého dňa. Len niekoľko príkladov z mnohých živín vo vašej dennej dávke Kyani Sunrise obsahujú kyselinu pantoténovú, ktorá prispieva k zníženiu únavy a vyčerpania, vitamín B12, ktorý prispieva k normálnej funkcii imunitného systému, a biotín, ktorý prispieva k normálnej funkcii nervového systému. Kyani Sunset je dokonalá kombinácia omega-3 mastných kyselín a silná forma vitamínu E, ktorý pochádza zo Strednej Ameriky z plodov kríka anato. Omega-3 mastné kyseliny v Kyani Sunset sú z divokého aliašského lososa a oleja ďalších voľne žijúcich aliašských a tichomorských rýb. Omega-3 je esenciálna mastná kyselina, ktorá sa nachádza v každej bunke tela. Obsahuje DHA a EPA, ktoré prispievajú k normálnej funkcii srdca. Plus DHA prispieva k udržaniu normálnej funkcie mozgu a zraku. Vitamín E prispieva k ochrane buniek pred oxidačným stresom. Touto kombináciou vám Kyani Sunrise dáva perfektný štart do nového dňa a Kyani Sunset je ideálnym doplnkom pred spaním. Kyani Nitro FX je patentovaná zmes nony, ktoré bolo tradične používané v Južnom Pacifiku z generácie na generáciu.
Kyani Nitro FX s príchuťou mäty piepornej neustále naberá na popularite po celom svete. Spoločne tieto tri produkty tvoria Kyani trojuholník zdravia na každodenné užívanie a poskytujú jednoducho nasledovateľný program doplnku, ktorý bude veľkým prínosom pre vás a vašu rodinu. Some of the three products are more important than one product itself. Kyani as a company is unique in the industry. There's no company which has a triangle of health and the model what we have to create global wellness. Výsledky hovoria sami za seba. Kyani trojuholník zdravia sa skladá z jednoduchých produktov, ktoré fungujú a sú dostupné pre každého. Jednoducho povedané, Kyani je wellness zjednodušené. Okrem pozoruhodných produktov Kyani tiež ponúka lukratívnu obchodnú príležitosť, s ktorou môžete zlepšiť svoj život a pomôže vám dosiahnuť vaše finančné ciele. Ak ste niekedy mali pocit, že ste chceli robiť viac, dosiahnuť viac a užiť si viac života, teraz je ten správny čas, aby ste sa stali súčasťou Kyani. Kyani je nový model budúcnosti. We passionately demand the highest quality ingredients from around the world, and because of this unwavering standard, Kyani's products are beyond world-class and are changing thousands of lives. This is a new health revolution. Together with you, we will make a massive difference. We can create more health and more wealth for ourselves and for those around us. I am committed to deliver the pinnacle of effective products with scientific backing, products that really work. And we have harnessed the latest technology for you, which makes it even easier, almost effortless to sell these amazing, life-changing products. As a multi-generational, successful businessman, I can tell you that we are here to stay and we will always be leading the industry. We are here to dominate the market. It's time for you to be a part of the new model, the next generation of marketing. It's time for Kyani Connect. Kyani Connect spája tri najväčšie predajné kanály v oblasti marketingu v histórii. Online marketing, obchodný marketing a sieťový marketing. A mení pravidlá hry tým, že vytvorí úplne nový obchodný model, ktorý zmení spôsob vášho podnikania navždy. S online marketingom sa pravidlá už zmenili a musíte byť pripravení na zmenu s nimi. Poskytujeme Kyani Tablet. Váš prístup k budúcnosti, všetko, čo potrebujete v jednom jednoduchom nástroji. Informácia, školenia pre vás a vašich zákazníkov, prezentácie, mentorstvo. Všetko na dosah prstov, nech ste kdekoľvek. Tiež tie najlepšie nástroje všetkých čias pre podporu vášho podnikania na internete alebo osobne. Taktiež máme Kyani Social, ktorá využíva sociálne médiá tým, že umožňuje zdieľať rýchlejšie a efektívnejšie ako inokedy. Kyani Social je vysoko automatizovaná a ľahko sa používa na vybudovanie vlastného podnikania. Obchodný marketing je stále najväčším kanálom pre distribúciu produktov. Predstavte si posilňovne, kúpele a mnoho ďalších predajcov môže dostať výhody z Kyani a získať konkurenčnú výhodu tým, že pridá jedinečný rad výrobkov s dobrou maržou, úplne nový spôsob nakupovania. Sieťový marketing je jedným z najrýchlejšie rastúcich odvetví na svete. Tu v Kyani vám ponúkame duplikovateľný systém pre získavanie zákazníkov a vybudovanie svojho vlastného tímu. Zabezpečíme vám tiež materiály, školenia a dynamický bonusový plán. Rovnakým spôsobom, akým môžete odporúčiť dobrý film svojim priateľom, teraz môžete odporúčiť úžasné produkty ľuďom, ktoré im umožnia dosiahnuť zdravší život. A ešte za to aj dostanete zaplatené. S týmito troma modelmi podnikania zlúčenými do jednej úžasnej príležitosti teraz máte jedinečnú príležitosť vybudovať si stabilný pravidelný príjem, ktorý vám umožní splatiť svoje účty dnes a zajtra dosiahnuť svoje sny. Systém je jednoduchý. Vy distribuujete jedinečné výživové produkty Kyani a my vám vyplatíme provízie za obrat, ktorý ste vygenerovali. Viac ako 50% z čistého predaja produktov Kyani sa vypláca našim distribútorom. U spoločnosti Kyani distribútori usilujú získať stupeň Jade ako prvú pozíciu a mnoho distribútorov ju dosiahne v rámci ich prvého mesiaca, niektorí už počas prvého týždňa. S priemernou mesačnou províziou 180 €, dosiahnutie pozície Jade vám umožňuje napríklad uhradiť spotrebu elektriny v domácnosti alebo telefónny účet. Po nej prichádza v Kyani pozícia Zafír, zarába v priemere 1563 € mesačne. Pre väčšinu európskych rodín extra 1500 € mesačne by urobilo veľkú zmenu v ich životnom štýle, alebo by im to umožnilo naplánovať program, aby konečne mohli byť bez dlhov. Dosiahnutie pozície Ruby vám bude zarábať priemernú mesačnú províziu vo výške 3577 €. Ale to ešte nie je všetko.
Na tejto pozícii budete zarábať peniaze aj na zaplatenie svojho auta Snow prostredníctvom Kyani autoprogramu Snow. Primerná mesačná provízia distribútora na úrovni Diamant je v Kyani 10 752 eur. S ročným príjmom viac ako 120 000 eur bude váš príjem súperiť s ročným platom priemerného právnika, zubného lekára, účtovníka alebo top manažéra. Hi, my name is Manfred and I'm working in this industry since 23 years. And what's happening here, right now, it's totally crazy. Starting in Kyani 2 years ago, my organization has about 50,000 distributors. But now, every month, more than 10,000 new members are joining my organization. And I really can advise everyone, have a look to this fastest business ever. Nagyon lelkes vagyok és hálás ezért a lehetőségért. Képzeld el, valaki hitt bennem. Hihetetlen látni azt, ahogy a Kyani egy jó kiegészítő jövedelemből azzá vált, ami. Nyelvtanár és tolmács voltam, mára a bevételem havonta annyi, mint az előző életemben egy évben volt. Ahogy én el tudtam ezt érni, úgy bárki. Ne gondolkozz sokat, hozz döntést és csináld. As an entrepreneur, I experienced great success, but also big failures. When I saw Kyani, I saw the opportunity to run and develop a business around the world without any risk. No employees, no inventories, no large cost of developing new markets. Today I have distributors and customers in more than 30 countries, but still enjoying the freedom to control when and where to work. Business at its best. I really urge you to take a look. This is one of those opportunities you don't want to miss. S lukratívnym kompenzačným plánom Kyani si môžete vytvoriť životný štýl, o ktorom ste vždy snívali. Teraz viac ako inokedy môžete získať viac zdravia, viac bohatstva, viac života. Zmente svoj život dnes s dielaním príbehu o inovatívnych zakladateľoch spoločnosti Kyani, revolučných produktoch a lukratívnej obchodnej príležitosti s celým svetom. Pridajte sa ku Kyani a staňte sa súčasťou marketingu budúcej generácie. Je na čase, aby ste zažili viac.